Predstavujeme speakerov konferencie Timber and Climate Resilience Forum 2026, medzinárodného odborného podujatia o drevostavbách, klimatickej odolnosti, bezpečnosti, stavebnej fyzike a kvalite prostredia. Alfred Gottas je konateľ spoločnosti zaoberajúcej sa vývojom, výrobou a predajom slnečných termických kolektorov. Spoločnosť zároveň priniesla na slovenský trh technológie najväčšieho európskeho výrobcu kotlov na biomasu. Dlhodobo sa venuje využívaniu obnoviteľných zdrojov energie, predovšetkým slnečnej energie a biomasy, s dôrazom na ich efektívne uplatnenie v praxi. Vo svojej prednáške predstaví možnosti využitia biomasy a slnečných termických kolektorov ako spoľahlivých a lokálne dostupných zdrojov tepla. Poukáže na rastúci význam obnoviteľných zdrojov energie v období zníženej dostupnosti konvenčných energonosičov a vysvetlí, prečo biomasa predstavuje významný energetický potenciál na celom území Slovenska. Zároveň sa zameria na postavenie slnečných termických kolektorov, ktorých možnosti bývajú často zatienené rozvojom fotovoltiky, a predstaví odporúčania pre ich optimálne navrhovanie a efektívne využitie v moderných budovách. Pozývame architektov, projektantov, developerov, stavebné firmy aj verejnú správu na konferenciu odborné a networkingové podujatie o drevostavbách a klimaticky odolnej výstavbe do Terchovej.